Až do konce prázdnin hostí galerie Sýpka ve Valašském Meziříčí výstavu slovenské fotografky Emy Lančaričové. Výstava nesie názov Metanoia, čo v preklade znamená zmena premýšľania, takže istým spôsobom, keď divák navštívi túto výstavu, tak ho vyzývam k tej zmene zmýšľania o tom, čo je vlastne dnes fotografia. Sú to prevažne dematerializované dáta, ktoré sa niekde skladujú. Fotografie jsou představovány prostřednictvím portrétů průmyslových kamer, instantních materiálů a videí. Tá projekcia sa volá Niečo nie je v poriadku s oblakmi a je to vlastne záber točený z lietadla, ktorý sa naozaj že veľmi trasie a je to tiež tak metaforicky poňaté to, ako sa naplňajú tie dátové úložiská. Výstavními unikáty jsou velkoformátové snímky z Polaroidu. Na výstave môžete vidieť od najmenšieho polaroidového formátu, ktorý poznajú všetci, až po najväčší polaroid na svete, ktorý existuje a ten má približne 50x60 cm. A ještě jedno překvapení čeká na návštěvníky. Divák je absolútne konfrontovaný kamerou, ktorá ho sníma a ja mám k nej prístup, takže viem, že tu niekto je. Tak môže si uvedomiť, že zároveň sa nachádza na výstave, ale zároveň sa nachádza v rôznych datacentrách po celom svete a vie si pozrieť presne v ktorých. Vernisáž výstavy uvedl galerista Lešek Vojáček a kurátorka Tereza Bonaventurová. My jsme úplně nadšení, že můžeme tady vystavovat v Sýpce ten projekt Emy Lančaričový. Jsem moc ráda, že si ho tady vybrali, je to poměrně odvážný krok a instalovalo se úplně báječně. Myslím, že ten projekt celý jsem úplně krásně sednul, akorát a dá se tady vystavit v celé šíři.